Takže čau, tu je Krúko 12 a poďme si zahrať moju kariéru. Ideme opäť tu, kde sme boli. To znamená, minule sme dali 5 zápasov, ďakujem za komentáre, veľmi si páči sa mi to. No, takže, čo to nám hovoril? A čo nám to hovoril, že máme nechať, áno, vidím tie, áno, aha. OK, tohto si Jake Evans necháme na dlhšiu dobu. No, čo ešte sa mohli spraviť? Asi nič. Tak poďme. Prehrali sme 3-0, no. Zatiaľ sme 19. Takže, no, toto bude ťažké, no. Bav. Ešte prehráme aj proti nim 1-0. Super, kámo. To začína nám super toto video. Super, fakt. Normálne. No, poď. Jo, 2-0. To tam. A nemáme dosť peňazí, pozrieme. Aha, toto je Jake Evans, OK. Tak, ideme ďalej. No, dobre, vyhrali sme. Dobre, 10. OK. Ešte čo spravíme? Máme málo. Asi vylepším akadémku o 1 level. Jake Evans už ide hore. Poďme proti... super. Tak. Som myslel, že dáme, ale už potom to otočili. No, zatiaľ sme 13. Pozrieme do prvej ligy. Arsenal 1, Manchester City 2, Newcastle 3 zatiaľ. Jak to paráda. No. Dobre, píšte do komentárov, že čo ďalej by som mal spraviť, lebo toto nevyzerá dobre. Ďakujem za Marekové ohlasy. Takže tak. Čiže budem sa tešiť na ďalšie video a takže čau.